Čaute, čaute, motorradiaci. Dnes to bude iba taká rýchlovka s jednou z najdôležitejších noviniek. Je to Multistrada V4 vo verzii Rally. Mrkaj na to. Estetika level 8000. A chcem upozorniť zvlášť na toto. Nádherne brúsený hliník, presne tak, ako to majú Ducati na rejsových strojoch. Niečo neskutočne nádherné na takomto veľkom endure, že klobúk dole. My sme V4 jazdili už niekoľkokrát, ja som ju mal dokonca požičanú hneď ako prišla na Slovensko a bol som z nej hotový. Vtedy som ju nazval, že je to projektil, ktorý ťa jednoducho prevedie krajinou. Máš vďaka tomu semiaktívnemu podvozku pocit, že levituješ nad cestou. On ti naozaj nedáva vedieť o žiadnych nástrahách týchto našich rozbitých ciest. A tuto, na týchto offroadíkoch, maďarských, rozmočených, blatistých, sa mi to teraz iba potvrdilo. Ja som tu oblečený takto. Nie, že by som sa nevedelo adekvátne obliecť na Multistradu vo verzii Rally, ale tuto kúsok je Slovakia Ring, kde práve prebieha Ducati deň, ale máme počasie takéto, aké máme. Asi to aj možno trošku vidíš. A preto som sa rozhodol ten čas využiť trošku efektívnejšie a preto som vyťahol V4 sem. A fakt, že slušne som si zajazdil. No a Multistrada V4 to je inak taký chameleón, pretože všetci vieme, že ona existuje aj vo verzii Pikes Peak, tá je taká, že čisto cestná, tá má ohlin semiaktívny, to je úplne iný podvozok, má obe kolesá 17 palcové odlievané a má iba jednostrannú kývku, na rozdiel od tejto. S ňou teda naozaj, že môžeš aj drať slidere na okruhu a naopak, toto je stroj presne na takéto offroadíky a potom, keď naložíš do zdu manželku, priateľku, milenku alebo čokoľvek, tak nehodiaci sa škrtnite. Tak aj s troma kuframi môžete lietať po celej Európe v absolútnom pohodlí. Naozaj toto, ako Multistrada dokáže vlastne ochraniť jazdca pred vetrom aj všetkými možnými nástrahami a plus k tomu ten podvozok, to je niečo neskutočné. Naozaj, akože toto Ducati zmákla, ja by som si dovolil povedať, že aj určite aj najlepšie spomedzi všetkých značiek, ktoré sa venujú takýmto veľkým cestovným enduram. Práve táto obrovská nádrž je jednou z fičúriek, ktoré má iba Multistrada vo verzii Rally. Odtiaľ to zmizol ten odkladací priestor, on sa presunul sem, tam sa ti vôjde aj kľúč, aj mobil. No a nedá mi nespomenúť aj sledovanie mŕtvého uhla. Toto je ten senzor. A upozornenia ti prichádzajú k spätnému zrkadlu. Presne tuto je tá oranžová taká výstražná kontrolka. A takisto samozrejme, ako aj ostatné Multistrady, adaptívny radar, ktorý dokáže prispôsobovať rýchlosť motorky, rýchlosti vozidla, ktoré ide pred tebou. No a Multistrada V4 tým pádom je akože podekel naložená elektronikou. Ani si neviem predstaviť, čo by sa sem ešte viac dalo nasypať. A ešte táto estetika k tomu. A ak by to bola ešte verzia Pikes Peak, tak akože dovidopo. Normálne dovidopo. Ďakujeme oficiálnemu importérovi motocyklov značky Ducati, spoločnosti Ducati Slovakia, že nás sem na okruhové jazdy pozvali. Ja som mal pôvodne naplánovanú Panigale V2 aj V4S, ale jednoducho cítim, že už to dnes asi nedám, pretože mrholí čoraz viac a nechcem to prepaliť takto na začiatok sezóny. Zvlášť, keď nám ešte tá naozajstná sezóna ešte vôbec nezačala, ale jednoducho je empiricky dokázané, že raz musí vyjsť slnko. Teším sa na ten čas a práve preto to nechcem teraz nejakým spôsobom prepáliť, ale určite sa na Ducati na okruh ešte aj dostaneme, hádam tento rok, pri najhoršom
Budúci motorradiaci, ďakujeme aj vám, že sledujete naše videá a kliknite si aj na odber, aj na zvonček, aby vám žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo kdekoľvek na cestách. Zatiaľ sa majte. Čaues.